real truth about Miroir Noir. What's happening here, who we are, and what we do. No bolo by na čase vysloviť a dostať ľudí do obrazu, ako to celé vzniklo, alebo respektíve aký je princíp celej tej našej spolupráce. Maybe I have finally to tell the truth now that I have a camera on what's going on here. He's a lazy Slovak guy, and I do all the work. Now that he doesn't understand me because he doesn't speak English. Nobody knows that, but it's time for the world to know that all the painting and work is done by me. And my partner is just lazing around. Už dlho ma to hnevalo a vlastne trápilo, že ľudia majú fikciu, že my pracujeme spolu. Skutočná realita je taká, že na celom tom projekte alebo celú tú realizáciu riešim ja a je skôr taký marketingový ťah ako cudzinec, ktorý tu prichádza a ktorý spolupracuje so mnou, pretože ľudia na Slovensku majú radi, keď sa v tom ešte vyskytne nejaká zahraničná nálepka, takže je predsa len Miroir Noir len taká nálepka a v skutočnosti všetky tie myšlienky, aj tú realizáciu, to je celé na mne iba. We come to studio, I work, he looks at me. Then, if I am lucky, he gets me some food. If not, I starve. I keep painting and he keeps looking at me. And then he says, "Oh, we done very good work. We can go to have some beers in the afternoon." And that's it. Every day the same. Do I look disappointed? No. On fantasticky varí, takže ja ho využívam aj trošku ako takého kuchára, pretože naozaj, že v tom sa vyzná a je veľmi dobre, pripravuje kávu, naučil ma robiť karchio. Je to celé o tom, že ráno tu prídeme, on urobí kávu, karchio, potom si láhne do tej vedľajšej miestnosti a tam spí a ja ho akorát zobudím, keď ideme na obed a pretože on ani peniaze nemá, takže ešte to aj za mňa celé musím platiť a sem tam v závere ešte mu poviem, že nech umie štece a pracuje trochu ateliér, tak to je asi tak všetko. Exhibitions are running nice lately. I look for all the exhibitions, he just accompanies me for the opening. S výstavami, tým, že sa to dostáva teraz čoraz viacej do povedomia, tak ľudia galérie nás začínajú viacej rešpektovať a pozývať na prezentácie, pokiaľ to má nejakú spojitosť s nami. Takže ďaká Bohu, tento rok sme plní. I can start with the plain truth, now that we are on camera. I must recognize that I'm just making the coffees here. I'm invited by Miloš and have very good life here, but he paints everything. I just make the coffee, clean the brushes, change the water, sometimes transport the paintings. He's the real artist here, as you can see. Yeah? Nerozumiem, čo hovorí, lebo my komunikujeme po francúzsky, takže celá realita je taká, že mňa v podstate ani malba nebaví, takže ja skôr som tu za servisáka a všetko, čo to vzniká, tak je čisto na ňom. Ale je to výhoda zase, lebo tieto nohavice, to je len blák, normálne on nosí tieto nohavice, ja mám čisté nohavice, trošku to hráme také, že divadlo, lebo tak pre mňa malovať a zašpiniť sa, to nič moc pre mňa. Takže naozaj pravda je taká, že všetko, čo tu vlastne vzniká, je jeho zásluhou, je to jeho práca a ja ho v tomto fakt, že obdivujem. Jak je schopný tu prísť a tvoriť tu v týchto podmienkach a pokiaľ môžem, tak samozrejme, že mu pomáham s tými vecami, s organizovaním, nákupom farie, pripravovaním. Moja jediná práca je vlastne pripravovanie pláten ako podkladov a týmto celé jasne, ale celé je to o tej jeho energii a o tej jeho práci, no, asi tak. Celé to vzniká vlastne tak, že
The smoker paints everything. Just make the coffees here. Ja nerobím nič, ja celé to Maybe robím. sometimes. A sem tam sa stáva, že on Basically, niečo pripraví, ale celé Which the things v rámci around. hlava, celé to je What v tom, you že ja bet? mu iba pripravujem It's bet. podklady It's a all on master, celý ten maluje I a don't know. potom musí riešiť nejaké veci, ktoré sa Good týkajú to tell it on camera. nejakých People must know that. nákupu materiálov, Okay, finished, ale man. čo sa... Adios. So, is that clear enough? C'est qui fait le travail ici alors? No, podľa mňa niekedy dojdeme do ateliéru, ale už je tu pripravené. No, Ja neviem, who's really working kto down niekto here? to robí. Who's doing this job here? A Who's možno, že that tým, those že mám people? nejaké aj schopnosti také, že vieme predávať, keďže som mal aj galériu, tak sa mi to darí aj predávať, ale celé to je... Tá produkcia samotná je malá. Alebo nie? Možno? Shit, but that's what we know.